Dobrý deň, vítam vás pri počúvaní, ale aj pri sledovaní nášho nového podcastu Mám krčové žily. Volám sa Diana Gábriková a predstavíme vám viacero tém na tému krčových žil. Budeme sa rozprávať s hosťom, lekárom, ktorý sa tejto problematike venuje dlhé roky. Pavel Staško, ahoj. Ahoj. My sa už roky poznáme, takže budeme si týkať. Si cievny chirurg, odborný garant ambulancie cievnej chirurgie v Košiciach. Áno. Tak odľahčíme to celé, kým sa dostaneme k tým zákrokom. Aký bol tvoj deň? Ako vyzerá bežný deň lekára? No podľa toho, akého lekára. Čiže u nás to začína asi o 7 ráno, kedy vlastne nastupujeme do práce. S tým, že my prakticky sme špecifická ambulancia, nevieme kedy, čo budeme robiť, respektíve máme nejaké plány, ale viac menej to všetko závisí na pacientoch. Pacient, ktorý príde, je indikovaný na prácu a je ochotný ísť vlastne sa nechať operovať, tak robíme hneď zákrok. Dneska sme robili také 3 zákroky, ktoré boli celkom také zaujímavé. S tým, že plus nejaké drobné zákroky, takže bolo to celkom fajn. Koľko zákrokov denne si schopný odoperovať? Podľa počtu pacientov. Niekedy my priemere robíme nejakých 3-4, čo sa týka operatívy. To znamená takých tých väčších na operačnej sále. Čo sa týka takých tých bežných sklerotizácií alebo takých ošetrení, ktoré sa volá KLAX, tu sa budeme o tom rozprávať neskôr, tak aj 5, 6, 7. Tak to vyzerá tvoj celý týždeň? 5 dní v týždni v podstate takto operuješ toľkých ľudí? Viac menej áno, s tým, že aktuálne už je nás viac, takže našťastie ja už môžem si dovoliť ten jeden deň vynechať, ale vtedy sa venujem nejakým iným veciam, to znamená manažovaniu našej ambulancie. Predstavme tvoj príbeh, prečo si sa dal na cievnu chirurgiu práve a prečo práve krčové žily? Prakticky celá myšlienka vznikla niekde na vysokej škole, kedy sme spolu s kamarátom navštívili vlastne krúžok študentskej vedeckej odbornej činnosti profesora Pomfieho, ktorý je aktuálne už bohužiaľ nebohý. S tým, že tam sme sa zaoberali vlastne cievnymi anastomózami, transplantáciou tenkého čreva, to bola taká naša hlavná téma. Princíp bol ten, že vybrali sme črevo z jedného potkaného šilo do druhého, transplantovali vlastne. No a robili sme nejaké experimenty, kde sme mali aj dosť veľké úspechy v rámci Slovenska a vlastne celej Európy. Následne potom som začal pracovať po ukončení štúdia ako doktorant vo Vosku na klinike cievnej chirurgie a tam už to začalo byť také práve vrchové. Tá cievna chirurgia vlastne sa zamerala najmä na dolné končatiny, to znamená prekrvenie a také tie ischemické, respektíve nedokrvenie dolných končatín. No a postupom času nejak vyšlo k tomu, že som prakticky odišiel z ústavu, založil som si vlastnú ambulanciu, kde som sa skôr venoval, celé to začalo na dializovaných pacientoch, ktorí vlastne tam podstata bola sledovať ich a vytvárať im prístupy na dialýzu. No a ruka v ruke to išlo tak, že začali pribúdať pacienti s chronickou žilovou nedostatočnosťou alebo tzv. Rexami ľudovo povedané. No nejak to začalo byť trošku viac. Svojím spôsobom tá cievna chirurgia je postavená na tej tepennej chirurgii a na žilovej. Hej. Čiže prakticky tie žily sme stále robili tak nejak okrajovo. A tak vznikla nejaká ambulancia v 2018 a potom sme sa nejakým spôsobom rozširovali a sme tam, kde sme dnes. A aktuálne sídlite na Krivej 17 v Košiciach. Áno. Čím je špecifická vaša ambulancia? Takéto hlavné špecifikum je v tom, že ja sa to snažím robiť tak, ako keby ja som bol pacient. To znamená, takéto naše know-how je v tom, že máme, alebo ja mám také osobné kredo, že pacient sa musí stále dovolať, čiže to znamená, musí byť spojený s lekárom, s ambulanciou a prakticky ja nevidím dôvod na čakacie doby. Čo bola hlavná vec, ktorá ti vadila predtým, keď si pôsobil niekde inde a čo si preniesol do tejto ambulancie? No, asi tá starostlivosť tých pacientov. Tí pacienti sú veľakrát zanedbávaní v tom, že niekto im nepovie, aby mal nejaké tie pravidelné kontroly, pravidelnú starostlivosť. Prakticky v nemocničnej sfére to funguje tak, že pacient je pooperovaný, poslaný preč a potom ho nikto nikdy nevidí. Zjaví sa po 10 rokoch.
s tým, že pacient má nejaké recidívy, má nejaké zhoršené stavu a on to pripisuje navrúb tomu, že tá operácia nebola možno dokonalá, nebolo to dobré. Potom sa šíria aj také mýty medzi pacientami, že jednoducho nejdem na operáciu alebo jeden druhého dovrajú kvôli tomu, že nechoď, lebo tak sa ti to vráti. Je to šťastie pravda, lebo tie recidívy a vlastne tá návratnosť toho žilového systému je istá, viac menej. Ja svojim pacientom hovorím, že kto vám povie, že to máte po prvom sedení odstranené a máte s tým pokoj, tak vás klame. Čiže vrátim sa späť, že v čom sme špecificky, tak špecificky sme v tom, že my máme termíny okamžite, tam nie je problém sa dovolať. Máme k tomu aj teraz aktuálne vytvárame nejaké také tie inovácie, čo sa týka umelej inteligencie a podobné veci. S tým, že pacient, ktorý je u nás zindikovaný a je ochotný sa nechať operovať alebo robiť zákrok, robíme ho hneď. Hneď ešte v ten deň, na druhý deň? V ten deň. Hneď v ten deň, v tú minútu, keď tam leží, sa rozhodne, že chce byť robený, tak my ho robíme. Máme na to priestor, máme na to tým ľudí, máme na to kompletne celú logistiku. Ja osobne nevidím zmysel, aby pacienti čakali na niečo, čo môže byť spravené hneď a zabrie nám to možno hodinu času. Čiže niekedy aj ostatní pacienti trošku počkajú, je to tým, že vlastne my tie zákroky robíme bežné prevádzke pomôcť ďalších pacientov, ale teraz je nás viac, tak je to trošku, sa to tak okľudnilo, takže aj viac času, aj priestor. Koľko vás teda je? Aký je veľký váš tím? No, keď to vezmeme v rámci cievnej chirurgie, tak pretože máme ešte ultrazvukové pracovisko, kde vlastne to sa vyprofilovalo vlastne z mojej ambulancie s tým, že nastúpila ku mne naša doktorka Vojciáková konkrétne, s tým, že mala mi pomôcť. Len problém našej legislatívy je v tom, že na danej ambulancii môže robiť len lekár s danou špecializáciou. To znamená, ona nemôže ošetrovať lekárov, vlastne pacientov, cievnochirurgických pacientov, keď je radiologička. Tak sme to vyprofovali nejakým spôsobom na ultrazvukové pracovisko. Aktuálne, čo sa týka cievnych chirurgov, sme dvaja kmeňoví, to znamená ja, doktorka Cetová, s tým, že máme ešte takých mladých školencov, respektíve chlapcov v atestačnej príprave a plus nemôžem zabudnúť na pani doktorku Kubíkovú, vlastne, ktorá mi dosť pomáha v tomto. Poďme na pacientov, kedy je správny moment navštíviť ambulanciu? To je otázka. Niekto príde, keď má ťažkosti, to znamená má nejaké opuchy, bolesti, pocit ťažkých nôh, nekľudné nohy a tak ďalej. Niekto príde skrz takúto základnú prevenciu, kedy videli dôsledky žilovej nedostatočnosti na svojich rodičov alebo na rodinných príbuzných, keďže sa jedná o geneticky podmienené a dedičné ochorenie. Niekto vidí zlato, niekto krčové žily. A vlastne niekto príde len tak z prevencie, lebo to napadne. Väčšinou máme pacientov, ktorí už majú nejaké ťažkosti. Pre mňa najlepší pacienti sú takí, ktorí vlastne prídu, majú tie počiatočné štádia, mierne ťažkosti, tých rýchlo vieme pooperovať a tí sú celkom dobrí. Najhoršie taký tí zanedbaní, čo sme aj dnes operovali jedného pána. Ten je kompletne zanedbaný s otvorenou ránou, čiže trvá to dlho, je to drahé, rekonvalescencia tam bude náročná, takže aj tí pacienti potom trošku aj trpia na to, že prišli neskoro. Bol moment v tvojej praxi, kedy si povedal, že už bolo tak neskoro, že už tomu pacientovi nevieš pomôcť? Asi nie. Ja som taký v tomto extrémista. Prakticky ja sa snažím pomôcť každému, kto tú pomoc si vyžaduje. Je to podmienené tým, že ja asi nepoznám prekážky a neviem povedať tým ľuďom, že nie. Pre mňa sú to také výzvy, čím horší pacient, tým lepšie je možno také to moje medicínske ego, že chcem ísť do tých ťažkých prípadov, do tých najťažších vecí, ale zatiaľ sme nemali pacienta, ktorému som povedal, že prepáčte, ja do toho nejdem. Skôr naopak. Máme pacientov, ktorí vlastne prídu a povedia, že nikto ich nechcel operovať, lebo nejakého titulu, tak každý si zhodnotí tie svoje riziká a viac menej my ideme do všetkého, čo sa dá. Povedzme laicky pre našich divákov a poslucháčov, čo sú to vlastne krčové žily? Krčové žily, no budem sa to snažiť povedať tak zjednodušene, lebo mám tie vety nacvičené. Krčové žily vlastne je to tzv. Žilová nedostatočnosť, kedy vlastne dochádza k rozšíreniu žíl na najmä dolných partiách tela, to znamená oblasti konečníka, to sú hemoroidy, dolné končatiny, to sú také tie typické miesta, kde sa to vyskytuje. Je to vlastne spôsobené tým, že žilová krv, ako neokysličená krv, bez živín,
musí ísť z nôh proti gravitácii krvi smerom dopredu na okysličenie. A vlastne v žilovej, to je taká tá základná biológia 5. ročníka, žilová krv vlastne tam nepôsobí pumpa ako srdce, respektíve srdce ako pumpa, ale je tam tzv. Svalová pumpa. To znamená, pri chôdzi sa žila stlačí, vypudí sa krv po schode vyššie a keď sa vypudí hore, tak tam sú také klapky. To sú tzv. Chlopne a tie bránia spätnému toku. A celá podstata tohto ochorenia spočíva v tom, že tie klapky sú od seba rozšírené a oni vlastne nezastavujú ten spätný tok. Takže keď sa pacienti postavia, alebo väčšinu dňa sme vertikálne, teda stojíme, chodíme, tak tá gravitácia tú krv ťahá dole, nemajú čo zastaviť, čiže žilová krv sa hromadí v tých dolných končatinách, tam vzniká tzv. Pretlak. No a to spôsobuje potom to, že vlastne dochádza k rozšíreniu, k opuchom, k pocitu ťažkých nôh. Preto pacienti, keď vlastne prídu domov, si ľahnú, vyložia nohy, tá krv sa celá dostane preč z tých končatín a preto majú takú úľavu. Čiže v noci, keď sa pacienti vyspia, ráno sa stanú s normálnymi nohami, bez opuchov, bez nejakých bolestí a zase keď sa postavia, tak vlastne tá žilová krv vlastne ťahá opäť dole. Takže toto je taká tá hlavná príčina, prečo sú tie nejaké ťažkosti, prečo dochádza k tým prejavom, ktoré sú, to znamená bolesti, opuchy, defekty. Niekedy to bolo ochorenie, ktoré niekedy sa zomieralo na to. Vlastne Tomáš Baťa bol taký, ktorý vlastne mal, keď mali trombozu, lebo väčšinou to je zapálené žľazníky tromboza, tak ho 3 mesiace nosili, aby ho nedvihli, aby nevznikla plúcna embolia. Takže... Je to ochorenie, ktoré postihuje viac mužov alebo ženy? Štatisticky je popisovaná vyššia incidencia, respektíve výskyt u žien. Je to spôsobené tým, že vlastne estrogény, to sú ženské hormóny, pôsobia prozápalovo, to znamená vyvolávajúci zápal na žilovú stenu, najmä v oblasti tých chlopní. Takáto najčastejšia incidencia je, alebo tá skupina, ktorá je najviac ohrozená, sú ženy okolo 60-ky. To znamená, keď sa celý život prakticky nič žena nerieši, alebo tá pacientka nerieši, nestará sa o tie žilové veci, tak vtedy je to najväčší výskyt. Existuje vek, kedy by si odporúčal, aj keď nepociťujeme žiadne príznaky na sebe, radšej ísť na nejakú preventívnu prehliadku a skontrolovať si krčové žily? Svojím spôsobom tá základná prevencia je v tom, že ten pacient by mal vedieť, či má nejaké príznaky alebo nie. To znamená, ísť len tak, že si spomeniem, alebo sa niekde pozriem, že vidím nejakú cievnú ambulanciu, ktorá s tým zaoberá, je asi zbytočné. Pokiaľ sa nebavíme o nejakej, tak samozrejme mladšie vekové skupiny riešia tú skôr tú estetiku, to znamená tie menšie žilové metličky a tak ďalej. Ale myslím si, že pokiaľ je pacient nemá nejaké ťažkosti, tak asi je to zbytočné zaťažovanie systému. S tým, že samozrejme každý má právo na to nechať si skontrolovať ten systém, ale myslím, že tí pacienti sa majú poznať sami seba najlepšie. To znamená, keď majú nejaké ťažkosti nôh a respektíve rozšírené žile, také tie prvotné príznaky, tak vtedy už asi na mieste prísť. Sú nejaké praktické rady, ktoré by si odporúčal divákom, diváčkam, poslucháčom, čo by mohli robiť, aby ako keby oddialili tú operáciu aj do budúcna, alebo sa vyhli nejakým vážnejším problémom? To je tiež taká otázka, ktorú svojím spôsobom teoreticky sa odporúča športovať. Tie základné princípy longevity a zdravého životného štýlu športovať. Športy ako vlastne vo všeobecnosti by mali indikované športy, ktoré vlastne zapájajú lítkové svaly. To znamená, či už je to plávanie, bicykel, nejaký beh, chôdza, aby vlastne tá žilová krv bola stlačená, vlastne žila bola stlačená svalom a odvádzala čo najviac tú krv. No, máme pacientov, ktorí sú aj mladí, 14-16 roční športovci, jedného takého mladého basketbalistu, máme reprezentanta. A tam je to tak silná genetika, že vlastne v takom veku sa mu to prejavilo, čiže... Aké boli tie prvé prejavy, ktoré už videl v tomto veku? Tak on mal vlastne veľkú žilu s tým, že aj ho to bolelo pri športe. Takže najmä u tých mladších vekových skupín, čo sa týka tých adolescentov, tak postupujeme tak, že skôr to oddelujeme tú operáciu, čo sa týka výkonu.
Je to kvôli tomu, lebo spúšťame proces recidívy, čiže my keď ho pooperujeme, tak on tú recidívu bude mať tak či tak, ale pokiaľ sa nemusí, tak do toho sa nejde. Zase u tých takých tých stredných vekových skupín, ja tvrdím, čím skôr sa s tým začne, tým je to lepšie. Takže nasadzujeme liečbu, to znamená lieky, pančuchy, tie základné veci. Ale za mňa osobne, keď je tam ten spätný tok, to sa volá, že reflux, z anglického slova, tak pokiaľ je už diagnostikovaný, indikovaný, tak ja osobne si myslím, že tú žilu dať preč stojí za to. Ten pacient má z toho väčšie benefity, ako keď to nechá tak, budeme ho držať na liekoch, to ochorenie sa bude tak zhoršovať, ono toho tu dobehne a svojím spôsobom, tu sa bavíme o kvalite života, tá kvalita života je oveľa lepšia. Môže nadváha zhoršovať priebeh tohto ochorenia? Určite môže, tým, že majú zhoršený pohyblivosť, tak tá stagnácia tej krvi tam je. Tým, že takisto sú obeznejší, tak tá imunita je trošku horšia. Dochádza k rozšíreniu tých varikozít, takže oni majú tú predikciu, respektíve predispozíciu na to, aby mali tie varixy. Ale viac menej vo všeobecnosti 60% našej populácie je postihnuté týmto ochorením, takže tých pacientov je dosť aj medzi obeznými pacientmi aj medzi normálnymi. Ty si to už trochu načrtol, ale ten mýtus, ktorý je asi najčastejší, je ten, že ľudia si myslia, raz ma zoperujú a budem mať pokoj na celý život. Takže nefunguje to takto. Určite nie. Určite nie. Ja to svojim pacientom vravím, že vlastne ten, kto vám túto vetu povie, tak vás klame. Jednoducho my, tí pacienti, ja to dosť tak cítiť, najmä keď máme, tým, že tieto výkony sú hradené pacientom, a sú skupiny ľudí, ktorí, poviem to tak natvrdo a tak, ako to je, si myslia, že prídu, zaplatia a budú mať zázrak na počkanie. No, my zázraky robiť nevieme, čiže ani, či to bude, je to teraz ani o 10-15 rokov. Je to jednoducho fakt a tak to je. Čiže na jednej strane je to tá, ako ja hovorím, úžasná schopnosť organizmu kompenzovať nejakú stratu. To znamená, pri tepnách je to dobré, lebo keď sa mi zavrie tepna, tak sa mi vytvorí ďalší tzv. Kolaterálny obeh, ktorý mi nahrádza danú tepnu. No a to isté sa deje so žilou. Čiže ja keď ju zavriem, tak tá žila má ten organizmus má nejakú predispozíciu na to, aby vytváral nové cievy, vlastne neoangiogenéza, čiže tak, ale existuje asi nejaký priemer, že ak operujete človeka, tak istú dobu bude mať ako keby pokoj, či? Áno, je to o tej kvalite života, to znamená, my keď ho zoperujeme, ten pacient si prejde nejakou to rekonvalescenciou, tá rekonvalescencia trvá individuálne, niekto po týždni už je fit, niekto má ťažkosti mesiac až 2, ale vo všeobecnosti každým dňom je bližšie k tomu, aby ten stav sa zlepšoval. Čo sa týka toho, že či sa bude mať lepšie, no bude sa mať lepšie určite. Len oni stále, ako ja im stále spomínam a dávam to na zreteľ, aby užívali liečbu podľa potreby. Zase tí pacienti sa musia poznať, nemôže to byť len o tom, že toto, čo mi povie doktor, je správne. Ja svojim pacientom ani neodporúčam to, že bežná otázka je, že zistil som, že strašne veľa ľudí športuje, cvičí, každý druhý chodí do fitness. Tá otázka je, kedy môžem cvičiť. No tak kedy? Kedy vás pustí noha. To znamená, keď je to všetko v poriadku, keď nemáte bolesti, tak vtedy môžete začať cvičiť. Že je dobre počúvať naozaj to svoje telo a potom diskutovať s lekárom, ale koľko približne môže mať, alebo v priemere má pacient ako dlho pokoj od ďalšej operácie? Lebo vraví, že ďalšia operácia asi príde. Je to individuálne. Proste tá žila, teraz aj tak zistujeme, že tie klasické operácie, ktoré sú, keď sa nám vrátia pacienti z iných zariadení, tak tvrdia, že boli pred 10, 15, 20 rokmi operovaní, tak na ultrazvuku je pekne vidieť, že tá žila, ktorá mala byť odstranená, je stále tam. To znamená, ono sa to nevždy podarí, tak ako si myslíme. Aktuálne tá diagnostika ide dopredu, čiže je to lepšie, takže aj tá diagnostika toho ochorenia je kvalitnejšia určite, ako to bolo niekedy v minulosti. My sa snažíme používať stále aj ultrazvuk, čiže bez ultrazvuku sa nepohnem, kdežto niekedy tam prakticky ultrazvuk ani ten, kto to operoval, ani to nepoužíval, ani to nevedel to robiť. Takže teraz tá kvalita je podstatne lepšia, ale tak, čo si všímame, tak po tých 10-15 rokoch pacienti majú také tie bežné recidívy, lebo my sa bavíme o hlavnej poruchovej žile, tzv. Veľkej safene, je ešte malá safena.
ale to je vlastne žila, ktorá ide na vnútornej strane cez celú dolnú končatinu stehna lítka. S tým, že ona sa napája vlastne v oblasti slabiny na stehennú žilu a tam ďalej prechádza ten reflux. A toto je ten kritický bod vlastne, kedy tam to nastane a tá krv potom prepadáva dole cez celú končatinu a vlastne táto žila sa má odstrániť. Ako si to máme predstaviť, že ju vyberiete, vytiahnete alebo nejako zatmelíte ako keby? Keď sa to robí tzv. Ako my robíme klasicky chirurgicky, tak sa to robí spôsobom tým, že spraví sa taký rez v oblasti slabiny, kde je to spojenie so stehennou žilou. Ona začína vlastne prvom, druhom medziprstovom priestore, čo sa týka nohy. No a druhý rez sa spraví v oblasti členka na vnútornej strane. Prevlečie sa taký drôt, vlastne to je striper a sa to mechanicky vytrhne. To je hrozivo. No, to je hrozivé trošku. Ale sú to výkony, ktoré sa robili. Niekto to nazýva takým tým zlatým štandardom. Aktuálne zlatý štandard je tzv. Endovenózna liečba. To znamená, žila ostáva v tele, žila sa buď páli, chemicky poškodí, mechanicky poškodí. Takže my používame tzv. Termoablačné techniky, to znamená, používame lézre. Najčastejšie teraz pršné lézrové techniky a tie sú celkom také, že dokonalé uzavery. Po nejakých mesiacoch tú žilu už nie je vidieť, takže asi tak. Ako to, že potom nastávajú opäť tie problémy, že ak je tá žila, alebo laicky, aby sme vysvetlili, tak ak je tá žila kvázi odpálená alebo vybraná, tak si nájde v podstate ten krvný obeh nejaký iný spôsob? Vznikajú tam vlastne miesta, ktoré sú takéto ostrovčeky, ktoré vlastne začnú produkovať cez nejaké faktory, ktoré vlastne začnú podnecovať tvorbu nového cievneho tkaniva. To znamená tá angiogenéza, čo som spomínal. Sú to určite predlečné oblasti a vlastne vzniká to miesta, kde pri tej klasickej chirurgii, ako som spomínal, žila sa vytrhla, ale veľké úseky ostávali buď na stehnách alebo v oblasti kolien. S tým, že z týchto ďalších žil to začne tak púčať a vytvárajú sa ďalšie tzv. Spojky. Tie spojky sú potom také komplikované, lebo vlastne my máme dva systémy žilové, to znamená povrchový a hlboký. Ten povrchový je ten, ktorým my sa venujeme. A ten hlboký je, to sú také, ja to prirovnám, že hlboký je diaľnica a ten povrchový je taká cesta prvej triedy a medzi nimi sú spojky. A to sú také tie náveste na tú diaľnicu a tie spojky sú to s takým tým problematickým miestom, kde vlastne dochádza k tým recidívom v oblasti vnútorného členku alebo predkolenia alebo nástenia. A to sú tie miesta, kde vlastne vznikajú tie veci. Plus takisto samozrejme v slabine. Keď sa povie termín krčové žily, tak ja okamžite si predstavím tie vystupujúce krčové žily, ktoré je vidieť, ale problémom sú aj tie, ktoré nie je vidieť. Je medzi nimi rozdiel? Ani nie. Viac menej ľudia majú taký názor, že také tie hlboké žily. Stále sa bavíme o tom povrchovom žilovom systéme. Ten povrchový žilový systém je ten, ktorý vlastne je viditeľný buď okom, alebo niekto tu má silnejšiu vrstvu podkožia, tak je viditeľný ultrazvukom. Prakticky všetko je napojené na lebo vlastne žilová krv sa odvádza, to znamená ako stepien z tých veľkých tepien vlastne to ide do tých maličkých tepničiek a vlastne z veľkých zo žíl sa zbiehajú z malého do veľkého. To znamená, z tej veľkej safény do nej vstupujú tie všetky žilky. Niekto má vrstvu tuku 5 cm, niekto má vrstvu tuku cm a prakticky je to v závislosti od toho. Sú nejaké vetvy tej žily, ktoré sú uložené tesne pod kožou a vlastne vtedy sú problematické. Vlastne varixy sú rozlušené podľa kalibru takzvaného alebo priemeru tej cievy. Buď sú to nejaké také tie základné metličkové žilky, nejaké benektázie, potom po prípade nejaké tie väčšie žily, ktoré sú také tie menej cenné. No a potom idem do tých väčších žil. Takže všetko je to závislé od toho, kde sa to nachádza, aké hĺbke to je a ako sa to prezentuje. Takže. Spomínal si, že operujete v podstate na počkanie. Tak ako vyzerá tá prvá návšteva pre pacientov? Prvá návšteva nás spočíva v tom, že vlastne po objednaní sa na určitý termín pacient príde k nám, kde prebehnú tie základné vyšetrenia, to znamená, sestričky u nás točia také tie pletinografické vyšetrenia, funkciu tej žilovej pumpy, čo som spomínal.
tam sa to diagnostikuje. S tým, že následne ide potom pacient k lekárovi, lekár spraví základné ultrazvukové vyšetrenie a tam hľadáme tie refluxy. To znamená, pozorujeme tú veľkú safénu, malú safénu, funkciu tých chlopní. Robí sa to takým pre niekoho smiešným spôsobom, ale ten pacient má tlačiť do brucha, má sa napnúť a tam sa zobrazí ten spätný tok, kedy vlastne zvýši sa tlak v bruchu a tá krv sa tlačí do tých končatín dolných. A keď chlopeň nefunguje, tak vidíme, ako to tam celé tečí naspäť. Takže tak, s tým, že potom my pacientovi prakticky nastavíme taký individuálny plán na základe toho, čo má, aké má príznaky, aké má u nás diagnostikované tie ťažkosti. Čiže dáme pacientovi na výber, ako by sme to mali robiť, to znamená nejaké plány, ktoré samozrejme trvá, tie výkony sú u nás celkom rýchle, ale zase tá rekonvalescencia tam trošku prebieha dlhšie, takže bereme na zreteľ aj nejaké tie časové veci, rezervy. Takže pokiaľ je indikovaný na tú veľkú operáciu, pacient sa rozhodne, že ide, tak prechádza na operačnú sálu, kde podpíše informovaný súhlas, ide na operačku a ide sa operovať. Že môže sa operovať aj v ten deň? Môže. Stalo sa už vo vašej ambulancii práve to, že pacient si povedal, OK, idem do toho? Každý deň. Každý deň aspoň jedného pacienta tak máte, ktorého okamžite prvýkrát vidíte a operujete? Áno. Niektorí kolegovia asi nebudú s tým nejak stotožnení, lebo určite treba niekto si potrpí na internom predoperačnom vyšetrení nejakom takomto závažnom, ale z medicínskeho hľadiska, keď to vezmeme tak aj socioekonomického, tak prakticky pacient, pokiaľ nemá alergiu na látku, ktorú mu dávame na lokálne znecitlivenie, pokiaľ nemá nejaké závažné ochorenie, pokiaľ nemá nejakú nedostatočnosť, ktorá vlastne by sa ho mala nejakým spôsobom obmedzovať. A čo je hlavné, on nejde do celkovej anestézie, takže pacienti nie sú uspávaní, takže tam nie je potrebná nejaká tá podrobná prehliadka. Tí pacienti sú okamžite operovaní. Ja si myslím, že tento prístup je oveľa lepší, ako pacienta posielať na nejaké ďalšie ošetrenia, ťahať zo systému zbytočne veľa peňazí, lebo každý úkon je platený vlastne z verejného zdravotného poistenia. Takto šetríme peniaze systému. A druhá vec, čo je čas. Tí ľudia, najmä tým takým aktívnejším ľuďom je to celkom vhod. Máme aj pacientov, ktorí vlastne priletia a odletia. Momentálne robíme aj také, že tým, že máme tu na linku Košice-Bratislava, tak sa snažíme nejakým spôsobom poskytnúť aj naše služby tým, že pacienti ráno vedia prísť, ich pooperujeme a pôjdu naspäť. A môžu lietať po takejto operácii? Môžu. Myslím si, že ten 30-minútový let, ktorý vlastne absolvuje, tak to, či sedí 2 hodiny v aute, alebo 30 minút lietadle, to je jedno. Oni majú vlastne nasadenú pančuchu, tá žila noha je stlačená, je bezpečná, má lieky v sebe, to znamená nariadenie krvi, aby vlastne my navodzujeme trombózu. Ľudia sa od času covidu boja slova trombóza. Ale vlastne je to nami navodená trombóza a my nechceme, aby vznikla nikde nad ani pod. To znamená, aby ostala v tom mieste, takže pacienti dostávajú lieky na nariadenie krvi. A musím poklopať, aktuálne minulý rok sme operovali nejakých 414 pacientov a nebol žiaden problém. Takže takto to robíme, takto to vyzerá, že je to dobré, ľudia to chcú a nie je tam zatiaľ nejaké medicínske obmedzenie, na ktoré by som prišiel v tom, že nemôžeme pacientov operovať ten deň, keď prídu. Aké je tvoje odporúčanie? Majú prísť napríklad na lačno alebo piť večer predtým viac vody napríklad? Voda sa odporúča, lebo prakticky stane sa, že niekto pacient príde a také tie úzusy majú, že nemôžem jesť, nemôžem piť, nemôžem nič. Práve že naopak, musia sa najesť, musia sa napiť, čím viacej vody, pretože tá žila vlastne, ten objem krvi je tam potrebný. Pacient, ktorý je vlastne dehydrovaný, respektíve smedný, tak on má menší objem krvi, alebo má menší objem vody, tak tá žila je skolabovaná, či ťažko sa napichne. My to všetko robíme cez ihly po ultrazvukom a tá žila sa ťažko hľadá. Či my potom musíme poľahovať stôl nejakým spôsobom, aby sme naplnili tú žilu vlastne vplyvom gravitácie. Takže u nás bežne sa stáva to, že pacient, ktorému sa dohodneme, lebo my to robíme počas prevádzky, tak idú na obed, vidia Košice a prídu na nejaký čas, čiže sú pekne najedení, napití a môžeme operovať. Koľko potom trvá tá operácia? Závisí od toho, že čo. My máme také základné 2 výkony, to je EVLA, to je endovenózna laserová ablácia, skratka. Keď palíme vlastne len jednu žilu, to znamená tú veľkú safénu, tak to je
do pol hodinky, do 3/4 hodinky pacient odchádza preč. Čo sa týka toho vyššieho stupňa, to je tzv. Tevla. Viac menej to asi robíme na Slovensku len my. Tam je to, dneska čo som robil, čo som spomínal, tak 2 hodiny to trvalo, takže dosť náročné výkony sú to. Vieš približiť túto operáciu? Vravíš, že na Slovensku ju robíte iba vy. Prečo? Je to novinka? Nie je to novinka. Prakticky Tevla spočíva v tom, že je to tzv. Skratka Total Endovenous Laser Ablation. To znamená totálna endovenózna laserová ablácia. Prakticky ten zákrok zaberá odstránenie všetkých žíl viditeľných pod ultrazvukovou kontrolou, vrátanie tých hlavných, to znamená tej veľkej safény a ďalších bočných vetiev, ktoré sú viditeľné pod ultrazvukom, alebo aj voľne pod okom, vlastne voľným okom, s tým, že niekto to kombinuje s tým, že spáli tú hlavnú safénu alebo tú hlavnú žilu a vyberá, robí tzv. Flebektómiu. Ja som niekde vo svete vyčítal, že niekto, najmä Poliaci, tuším Venezuela, Paraguaj, Poľsko, Lotyšsko a tie pobaltské krajiny, oni sú dosť veľmi vyspelí v tejto oblasti, tak tam sa to robí bežne už. Máme nejakých možno 130-140 pacientov spravených a prakticky výhoda je v tom, že ten pacient nemá nejaké rézne rany. Z môjho odborného hľadiska je výhoda Tevly v tom, že pri flebektómii, vlastne keď vyberám tú žilu, lebo flebektómia sa robí, otvorí sa koža, vytiahne sa tá žila, ktorá je zväčšená, sa vytrhne vonku. S tým, že tá Tevla, ona vlastne, my nerobíme žiadne rezy a ja pod ultrazvukom už viem presne vojsť, že spálim tú celú žilu. Kdežto pri flebektómii niekto robí, že on ju presekne, ten zvyšok necháva a vlastne to sú tie body, kde keď tá žila ostane, tam vzniká tzv. Recidíva. Keď vravíš spálenie, vytrhnutie, znie to naozaj drasticky. Pacient sa má obávať nejakej bolesti? Jediná bolesť, ktorá vlastne mu je spôsobená, je, a to musí pretrpieť, je, keď sa dáva anestéza, respektíve keď napichujeme tie žily. Je to vlastne klasická ihla, kanila na odber krvi sa zavedie do žily a to je aj to predtým ešte pichneme lokálnu anestézu daného miesta, čiže samotné pálenie, samotný proces ošetrovania tej žily by mal byť nebolestný. Samozrejme nejaké diskomforty, pacient pocíti nejaké tlaky, ťahy a také tie veci, ale bolesť by nemala byť. Ty si spomínal 14-ročného pacienta. Akého najmladšieho pacienta ste mali na ambulancii a s akým najstarším si sa naopak stretol alebo s pacientkou? Pacient najmladší, tak takí tí už 18-roční, 19-roční, tí už také už keď majú rozsiahle varixy, tak tí sa operujú. A najstarší, včera sme mali akorát pána jedného, ktorý mal 87 rokov, bez jednej vrásky, čo som mu ešte pochválil. Jemu som robil obidve nohy. A čím to bolo? Ja som sa opýtal, že ako dlho, prečo tak dlho žil, respektíve ono je vidieť na tých ľuďoch, trošku tá longevity téma zaujíma, ako žili. A väčšinou všetci sú takí tí aktívni športovci, to sú takí bežní chlapi, ktorí tak klasika športy, futbal, ping-pong, tenis, plávanie, beh. Tento pán konkrétne údajne behal maratóny, ale vyzeral fakt dobre a mentálne bol úplne perfektný. Potom milo sme mali jednu pani, ktorá mala tuším 93. A títo ľudia boli na prvej operácii, alebo už to bola viacnásobná? Tento konkrétne pán bol na prvej. On to oddeľoval a tiež pani jedna, ktorá bola, ona mala, tuším, ona nebola operovaná, lebo ju nikto nechcel operovať. Všetci sa báli, to boli hrozné. No to bolo asi také najhoršie, čo som videl. Viac menej a vtedy som si povedal, že tu stojí za to robiť. A báli sa konkrétne čoho? Toho veku vysokého? Neviem, či veku, alebo toho rozsahu, lebo to boli obrovské žily, to bolo 2-3 cm žily. My sme to robili niekoľkokrát, na 2-krát sa to muselo robiť, tuším, a pani sme pomohli, pani má teraz pekné nohy, čiže ja si myslím, že ten význam... A dnes má koľko rokov? Neviem, tiež okolo 85, tuším, áno.
Takže ono má to zmysel, lebo tomu človeku zavrieš len jednu žilu a už je to úplne niečo iné pre ňoho. A keď trafíš presne tú, ktorá to spôsobuje tie jeho ťažkosti, tak to stojí za to. Je obdobie, ktoré je pre pacienta lepšie na rekonvalescenciu v rámci ročného obdobia? Vo všeobecnosti u nás je taký aj úzus, ale ja si myslím, ja to tak porovnám s takými tými krajinami, kde je teplejšie, takí Španieli, kde majú celý rok teplo. U nás sa väčšinou aj ľudia sú tak nastavení, operujeme najmä jeseni a najmä v jari. Je to spôsobené tým, že po týchto výkonoch majú mať pacienti nejakú tú pančuchu a predsa keď je vonku 35 stupňov, tak je to nejaký diskomfort, ale robíme pacientov aj v lete. Čiže my nejaké to sezónne obmedzenie nejakým spôsobom nemáme. Ako dlho musia nosiť potom tú pančuchu? Niekedy sme dávali to na 4 týždne, mesiac až 2, to je také, ja by som to nazval, to je taká kvázi naša alebistická medicína, ale radšej mať dlhšie ako kratšie a potom, keby niečo bolo, tak viem povedať, že je to v poriadku. Ale štandardne u mňa pacienti majú týždeň až 2. Ja im vravím, že môjim cieľom je zbaviť ich tých pančúch, aj keď oni majú tú význam v tej prevencii. Ale niekto to neznáša, tú pančuchu, niekto už po týždni dáva dole, že už má toho plné zuby a niekto sa na to tak zvykne, že on nosí potom aj podľa potreby. Takže ja to vyslovene tiež aj túto vec nechávam na pacientov, ako sú je obdobie, kedy po operácii týždeň až 2 by ju mal nosiť. Ale keďže niekto sa na to zvykne, tak ja už potom nechávam na nich také tie zaťažovacie situácie, cestovanie, lietanie a tak, keď im opuchá, neviem. Takže vtedy oni tú pančuchu si nosia. Čiže tí pacienti musia vedieť byť sami nastavení na seba. Tak už vieme, že po operácii môžeme okamžite letieť. No. Nie na dovolenku, ale domov teda, napríklad do Bratislavy. Ano. Ale môžeme hneď ísť do práce na druhý deň? No, cieľom týchto výkonov endovenóznych je ten, aby ten pacient nebol nejakým spôsobom invalidizovaný. Stane sa, že niekto vlastne má ťažkosti, má bolesti, aj keby ich nemal mať. Takže tí ľudia sú aj doma. Niekedy zase niektorí ľudia, ktorí musia ísť, tak idú. Čiže my ich nejakým spôsobom neobmedzujeme v tom, že máte nejaký pokoj, kľud, teplo. Ale ak môžete, tak je dobre trochu oddychnúť. Tak v závislosti od práce. Niekoľko dní aspoň? Zase oni vedia, čo môžu. Čiže keď to nikoho nebolí a vie fungovať, tak nech sa hýbe. Samozrejme pohyb je žerúci. Ale keď má niekto ťažkosti, tak teraz mal zrovna jeden prípad, takisto sa nám skomplikoval trošku jedna operácia. Tá operácia prebehla dobre, len ten pooperačný priebeh bol taký, že tam vznikol nejaký zápal, tak to teraz riešime. Čiže tá pani jej vyslovene povedal, nemá kľudnú ložku, ale väčšina pacientov, 99% pacientov je normálne plne mobilných, bez toho, aby nejakým spôsobom boli obmedzovaní. Ty si založil v podstate nielen ambulanciu, ale ako keby značku Mám krčové žily, aby ľudia sa nebáli a navštívili lekára, vyhľadali ho, ak majú tento problém. Stretávaš sa s tým, že niekedy sa naozaj hanbia, roky nosia možno dlhé nohavice, nenosia ženy sukne, len preto, aby neukázali tieto krčové žily? Toto je vlastne aj ten nápad, aj ten názov, že Mám krčové žily. Aby vlastne ľudia sa nehambili za to, že ich majú, lebo ako som spomínal, je to populačne veľmi rozšírené ochorenie a vieme im pomôcť, vieme im nejakým spôsobom buď ich nastaviť na tú liečbu, vieme ich nejakým spôsobom dostať do toho komfortu, ktorý by mali mať a vieme ich, nie že toho zbaviť, ale vieme im ten vizuálny efekt dať taký, aby boli spokojní. Lebo problém v tom je, že veľa pacientov, a najmä žien, mi povedalo, že oni nosia krátke sukne, nenosia kraťasy, v lete sa hanbia chodiť na dovolenky, dokonca jedna pani, tuším, mi povedala, že nebola niekoľko rokov na dovolenke kvôli tomu, že sa hanbila za svoje nohy. Čiže jeden čas sme dokonca dávali aj trička, sme dali spraviť a pacientom sme dávali tým, ktorí mali také veľké, dostávali trička. Nepotrebujeme, tí ľudia sa nemali za čo hanbiť, lebo je to ich genetika, je to dedičstvo, ktoré zistili bohužiaľ po svojich rodičoch alebo po nejaké v rámci populácie a má to byť taký ten leitmotiv, aby proste ich to nakoplo, aby prišli, nechali si to poriešiť a aby mali nejakým spôsobom tú kvalitu života, lebo to sa opakovane bavíme o kvalite života, aby tú kvalitu života mali takú, aby sa v budúcnosti nesťažovali na to, že kvôli veci, ktorú vieme aktuálne riešiť, som nemohla zažiť nejaké zážitky, ktoré teraz ľutujem. Koľko ľudí v populácii postihuje, alebo na Slovensku, aké sú čísla?
Štatisticky sa popisuje od nejakých 40 do nejakých 70% populácie, bielej populácie. To znamená taká arabská populácia, respektíve ľudia tmavšej pleti, tam 1% populácie vlastne má nejaké varixy. A čím to je? Tá genetika je tak silná, že niekedy môžeš robiť, čo chceš, a to nedáš. Jednoducho ten vplyv tej gravitácie a ten vplyv toho všetkého je tak silný, že jednoducho tie varixy tam vzniknú. A opakovane mám jedného pacienta, zase nespomínam, ktorého pozdravujem, ale on, je to pán, ktorý je od Michaloviec, s tým, že on dlhé roky chodil, tiež je ten z tých, ktorým nevedel nikto pomôcť, bežne bol 3-krát v nemocnici za týždeň s tým, že mu praskli tie varixy. To sú také tie menké, malé, tenkostené varixy a stále on to zašíval, nikto mu nevedel pomôcť. Takže on absolvoval nespočetné množstvo výkonov, tie nohy teraz vyzerajú perfektne oproti tomu, čo mal, ale operovali sme asi pred 2-4 mesiacmi a prišiel na kontrolu a tie nohy boli... Toto, čo sa zavrelo, bolo zavreté. Ale rýchlo vznikli nové varixy, museli sme ísť zase na salu a sme to museli operovať. Takže teraz bol na kontrolu, že to dobre, tak dúfame, že bude nejaký pokoj. Ale ten pán má strašnú kvalitu života. To je 3-krát týždeň záchranka, u neho bola v nemocnici, ho to šili, vytrpel si, čo sa týka aj našich výkonov a tak ďalej. Čiže má toho dosť za sebou a tí pacienti si myslím, že si nezaslúžia takýto život. Právo si, že je to aj extrémne nebezpečné, aj môžu zomrieť vlastne, ak sa neriešia tieto krčové žily. Ale čo také napríklad metličky? Je to iba estetický problém, alebo? No, môžu zomrieť. Tie najväčšie komplikácie sú, asi taká najväčšia komplikácia je pľucná embolia. Takže to je to z toho titulu, že tam vlastne tá hlavná žila je rozšírená, je veľká, je zapálená a vznikne tam trombóza, ktorá sa uvoľní, to je zrazená krv, ktorá sa uvoľní, migruje cestou a ide až do pľúc. A to je vlastne pľucná embolia. Čo sa týka metličiek, bavíme sa o 6-stupňovom ochorení, kde 0 až 1 to sú také tie základné, to sú tie metličky, 6 je vlastne otvorený defekt, 5 je výhojný defekt. A tie metličky sú veci, ktoré sú len taká špička ľadovca, respektíve začínajúci problém niečoho väčšieho, takže my tých metličiek odstraníme strašne veľa. Niekedy sme na to používali sklerotizáciu, teraz používame na to takú modernú techniku, ktorá sa volá, že KLAX, je to kombinácia laseru a sklerotizácie s sklerotizačnou látkou, s tým, že robíme cez 1000 pacientov ročne a oni sú také dosť nežiaduce, respektíve nedobré varixy, lebo ťažko sa odstraňujú, musí sa to robiť opakovane, tí pacienti sú z toho niekedy aj frustrovaní, stojí to dosť veľa peňazí a pacienti čakajú zázraky na počkanie a niekedy sa to nepodarí. Ale teraz, keďže máme ten KLAX, tú modernú techniku, je to skrátené obdobie v rámci peniazový väčší rozsah, kdežto pri sklerotizácii klasickej tí pacienti chodili 5-6 krát ročne, čiže to bolo nemerne veľa. Ak sme teraz niekoho motivovali, povedal si, že idem vyriešiť svoj problém s krčovými žilami, tak ako sa k vám do ambulancie môže objednať? Prakticky u nás sa 99% pacientov objednáva telefonicky, respektíve teraz bude online rezervácia spustená a tak ďalej. Jednoducho, tie kontakty na nás sú, respektíve máme krčovožily.sk, čiže vedia sa objednať a tam dostanú termín, ktorý ich posunie k nám. Ak by sme mali zhrnúť dnešný rozhovor do jednej myšlienky, čo by si odkázal ľuďom, ktorí nás práve sledujú a počúvajú? V prvom rade, aby sa nebali k nám prísť, aj keď vravia, že tie zákrky naše sú niekedy bolestivé, najmä ten KLAX, tak prakticky dá sa to vydržať. Dneska som zapýtal jednej pani, že koľko pôrodov mala. Povedala, že 2. Tak som jej povedal, že dneska bude mať 3. A bolo to tak? Povedala na konci? No, bola spokojná, čiže nebolo to až také strašné. Každý tu bol má nejak ináč posunutú. Ale každopádne nech sa nehambia za to, že majú tie varixy, aby mysleli hlavne na svoje zdravie, na svoju budúcnosť a hlavne aj tú kvalitu života, ktorú chcú mať. Prakticky v dnešnej dobe sú tieto veci veľmi dobre riešiteľné, ľahko riešiteľné. Nech sa objednajú, môžu prísť k nám. Po prípade, keď majú nejaké dopyty na nejaké otázky, tak kľudne sa môžu pýtať. Keď si porovnáš, ako si začínal a kde je tá medicína dnes,
keď to máš porovnať a vidíš, že tá liečba napreduje, že nejaké ďalšie možnosti možno o 5-10 rokov pribudnú? Prakticky tá liečba je taká tá stále taká chronická základná, to znamená tie lieky, pančuchy alebo nejaká taká tá kompresia. A jediné, čo sa mení, sú tie operačné techniky. Podstata ostáva stále tá istá. Keď sa bavíme o klasickej chirurgii, tak vytrhnúť, ale respektíve odstrániť tú žilu, mechanicky vybrať. Keď sa bavíme o tých endovenóznych technikách, tam je cieľom poškodiť tú žilu tak, aby vlastne došlo k jej uzáveru. A svojím spôsobom je to jedno, či je to teplo, svetlo, chemia, hocičo. Aktuálne teraz je taká jedna technika, ktorá využíva ultrazvuk. To znamená, nájde sa daná žila, vyšle sa ultrazvuková vlna a tá vlna poškodí tú žilu tak, že ju zavrie. Čiže niekto používa, v Poľsku sa používa vodná para a tak ďalej. Ale princíp je stále ten istý, takže ja osobne očakávam to, že príde nejaká umelá inteligencia, ktorá to bude robiť za nás. Čiže neočakávaš, že nejaké napríklad tabletky, liečba o 15-20 rokov a vymiznú problémy s krčovými žilami? Myslím si, že k tomu nedôjde. Prakticky, čo sa bude zlepšovať, budú len nejaké tie operačné techniky, budú iné, ale podstata bude stále tá istá. On to všetko závisí od toho vývoja tých technológií, ktoré sú a prakticky operátor bude musieť stále vedieť napichnúť tú žilu. Jediné, čo bude iné, možno, že príde nejaké vlákno, ktoré by som možno, že ja privítal, kedy vlastne, keď to ťaháš, tak tam musíš meniť rýchlosť ťahu, musíš tam meniť energiu, alebo stačí len rýchlosť ťahu. A malo by to byť prepočítané podľa priemeru žily, tak možno nejaké inteligentné vlákno, ktoré vlastne bude ťahať nejaký prístroj, ktorý bude tú žilu zatvárať a prispôsobovať tú energiu danej, alebo rýchlosť daného priemeru žily, ale myslím si, že nič také nenastane, nejaké radikálne v najbližšej dobe, čo by malo zmeniť nejaký ten postup tej liečby. Ďakujeme za informácie a sme veľmi radi, že sme mohli trošku nahliadnúť do tejto témy a možno aj viacerých našich poslucháčov, poslucháčky priviesť k tomu, aby sa nebáli a zdvihli telefón, objednali sa alebo cez internet teda. Ak ľudí táto téma zaujala, tak kde nájdú viaceré informácie? Tá základná informácia na našej stránke www.mamkrčovžily.sk s tým, že aktuálne tento podcast je vlastne prvý a tu nás sa budeme snažiť rozbrať ďalšie témy, ktoré vlastne budú uvoľniť ďalšie hostia, takže chceme tú destigmatizáciu nejakým spôsobom ďalej rozširovať to povedomie o tom ochorení a o tom, že je to liečiteľná vec a hlavne aby vlastne ten aspekt tej spoločnosti bol taký, aby ľudia sa toho nebali a nemali predsudky a nemali nejaké predsudky v tom, že prídem a nejaká suseda mi povedala, že sa mi to vráti naspäť, je to zbytočné sa nechal operovať, takže veľa otázok budú zodpovedané v rámci nášho podcastu. A ďalšie otázky si môžu pripraviť k nám na ambulanciu, takže sme pripravení zodpovedať všetky, čo potrebujú. Samozrejme, ak vás niečo konkrétne zaujíma, budeme radi, ak to napíšete na stránku www.mamkrčovežily.sk. Ďakujeme, že ste nás počúvali a sledovali. Prajem vám ľahké nohy a pekný zvyšok dňa.